Takže čo či dáme pani, daj vás to mám, konečne sa vidíme po druhej časti na kamere, konečne. Takže ja vás zdravím v hre Agar, je to veľmi zaujímavá hra, taká trošku úspešná, je to online. V podstate my tam začneme takouto maličkou guličkou a začneme tou guľou naháňať menšie guličky a začneme sa zväčšovať. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a... ja si takto, máme tu nick, ja si tam napíšem svoje meno, Tom Ham, máme tu nejaké servery, Oceán, Čína, Turk, ale by sa dáme do Európy, dúfam, že nám to nebude ako si lagovať, je tam celkom aj dosť ľudí, dobre, v podstate nastavenia, dobre, nemáme nič, takže, zdraví vás Tom Ham, takže už sme v podstate hre, ako vidíte, tak to uspierame zatiaľ, je to OK, pozri, a už ma nás nahňajú títo väčší. Zbierajte to malé, pozor, lebo títo nás začínajú nahňať, to nie je ich bok, ako napíže. Opa, utekaj, utekaj, utekaj. Skúsime, takto, poťahnem, nejako nám to tu teraz trošku podskakuje. Pozri sa, Gendo nás nahňa, Gendo. Poď. Aaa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 
chytil dosť, málo som zostal, koľko, dobre, takže ešte raz si to poďme skúsiť, tu máme FIFA, skúsime party, čo to tam je, no poďme ešte raz, teraz sme v podstate v žltej farbe, ináč moja obľúbená farba je červená, tak poď, papaj, ne, tento by nás mohol spapkať. Tak sa rýchlo pustil do mňa, týko, čo sa sledeš to. Tak. Ono to je vlastne, čím väčšia gula, tým v podstate ty si pomalší. To je aký turkej, to je pozícia, turkej. Dobre, kašlieme na ňo, lebo určite tam vypadne nejaká iná väčšia gula. Dobre. Vážne, machruj. Tak. Lebo mohli by nás sa upečo určite kik. Poď. Som ho pekne chytil teraz. A už som trošku, cítim, že som pomalší. Tam máme už asi pravdepodobne koniec, lebo... Tak. A skúsme sa do ňa pôjsť. No. Ty krávo, ja som... ty volá, ty to sa tu nás pustí, radšej sa vás tam vytrhnul v pozícii. NPK. Nie. Ty kakšo, gekečko, aké veľké ge... Op. Pozor. A utekaj sa, poď hore. Poď. A tieto svinie všetko tu vyjedli. Poď. Ty všetko tu pojedli, ty kokšo, nemám čo zbierať. Greo, pozri sa na Greo. A to mám zatiaľ celkom, to ide skore. Máme pomaly 200. Paráda, už by sa dostali na vyššie. Tak, tu to teraz povídame. No ale tak toto je akože... Poď maličky, poď. Poď k tatkovi, poď. Poď. Ej. Poď, kockovi. Hop. Ale tam je taký pro. To znači, ja tam už aká veľkú kule. Mars, tam máme osmičky. Opa. A už som ho zjedol. A už som si ešte ho zjedol. Fucker! Nie! Oh, no prdic!
Ne. Ne, tak toto teraz som sa nechal rozprtiť. Doprčiť. No. Nevadí, nevadí. Aaaa! Naradí sa konečne. Aj tak. Povie, koľko to nebolo. No dobre. A ek, aha, to máme Space Blink, jasné. A... Ja som si to ani tak vlastne nepozrel. Bože, akého máme boja. Oh, fuck. To je tam všetko valné. Dobre, šľapé hore, raz, dva, raz, dva. Ne. Myslím, čo sa v podstate rozdeľujem. Ne, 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 ne. To je v podstate, keby náhodou. Oh my god. Fucking. No ale pozrite ako ma naháňa tu bývalý prezident. Ty keď nemám čo jesť, tak. Dáme sa radšej do jednej teraz tej. Fuck, boli ste tam. A, som zakončil. No. Ešte zbierame, poď. Tak. Pozbierajme všetko, čo tu máme, tak. Aj toto je moje, pozor na to, killer. Tak, hop. Pozri sa na toho vojaka. Ako sa nám odpalil od nás, dobre, presuneme sa ešte tu na dole, toto pozbierame, a toto ešte, a toto, tak. Malo, tu máme toho, čo na papanie, potrebovali by sme niekoho spápať. Aj spell tam je. Bulgária! Oh, what the fuck! Holy shit, pozor. Tak, papaj, pozor ten Facebook, nejako sa... Na nás ako si sa rúti, sa mi to nepačí až. Tak, tu to máme to hodne, tak. Poď ešte tu na, tak, to máme hodne. Pozbieraj všetko, čo sa dá. A pozri sa na ňo, ako sa spojil. Smok. Fucker! Skoro nevadí, tak dáme si ešte raz. Tom Ham a zdraví, dáme a páni. To bolo... To je najhoršie proste. Keď sa takto to vlastne rozrastáš. Pozor. My tam máme v podstate ten speed. Tento tam... Tak toto pozbierame, toto. Tu sa tak nazbierajme, aby sme boli čo raz väčší. Same vidím guličky, kámo, na tom monitore normálne, aby ste už... Tak, paráda. Nemáme tu zatiaľ nikoho, takže vieš, treba to využiť. Situáciu a treba zbierať všetko, čo vidíme na tejto v podstate zemi. No, on ak sa zoceli, tak určite bude po mne hneď. Pozri sa na toho zeleného. Tak.
To je... Aj. Stále zabudám vlastne na ten medzerník, že ten medzerník v podstate funguje. Opa! No, pozor. Som v podstate raz taký vysávač. Snažím sa to celé povysávať. Bum. Nedá, bro. Som mu ináč k tomu dobre dopomohol. Ten musí teraz určite nadávať. Že sa držal vlastne pri mne. A tak... Hop. Musíš dávať pozor strašne, lebo... Ne, drž sa ďalej od týchto... Aj od toho... Poď, tak. Ne, pozor. Poď sa ka gula ide. Ty kakšu brácho, tak toto čo to je? Sa určite ten ani na multili a môže vidieť. Ty krávo. Nejde vrať sa na to preč, lebo ten tam začne hltať všetko. Hop. MMA. Stiahni sa. Ne. Tam ide niečo veľkýho. Ja teraz som proste žltá farba. Jak vykľúča. Ako sa proste dokázali mi vyhnúť rýchlo. A pozri sa na toho Putina. Putin zase tu bojuje. Putin len bojuje. Tak. No, neviem, či by ma ten dokázal v podstate zjesť. Oho, pozor, Španielsko tam je. Velikánske. Máme tu Carmen. Ty kokšo. Sa drž ďalej od týchto veľkých. Lebo ty to už to vedia. Ťa spapkať krásne. Oh fuck. Bosnia, pozri sa na Bosniu. Ja len tu proste chodím a nič, len zatiaľ papám, zbieram tieto, aby som dostal nejakú moc, lebo keď si v podstate takýto malý, to nedokážeš nič jesť, dačo také väčšie. Radšej týmto sám vyhni. Pravdepodobne... Dobro...
sa na tú Carmen. Šaník nás to snaží sa na... Krásne. Tak a poďme ešte raz na to. Musím dať trošku väčší pozor na to. Lebo robím chyby zbytočne. Ono sa tomu nedá nejako si aj tak vyhnúť. Hop, hop, hop. Tak, toto pozbierame. A ešte toto, ešte to nedokážu sa dostať na nejakého, nejakého väčšieho. CR. Jediné nás to je... Hop, hop, pozri, niečo nám tu zalagovalo. Stačíme zemi, ideme a museli použiť aj my. Germany tu je. Proste, ale to je tak. Tak, ešte. Ja, baby, ja ho chytil. X-kom. Hypoter. To musí vás nedovolím tam. Ops. Poďme od toho X-ka preč. Utekaj, utekaj. Ten je taký trošku vychtaný, ako pozerám. Tak. A opäť doprava. A papáme, papáme. To ak tam kde je najviac tých kuličiek. Hop, hop, hop. Tak. Hop, ešte to tu. Mi to pripadá ako tá stará dobrá hra. Pačmakám proste len chytáš, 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 chytáš. A osmička už je tu, nedávno tu na chodila, bola veľká. Yeah, baby! Čože? To je tak, proste jedného chytíš a druhý s tebou hniek. Na osmičko, osmička ešte len tu na... ...šla. Pozor na to, mohli byť mat. Tak. Skúsime sa ešte tu na nejaké... ...vytrieskať hore. A jaj, pozor, tu už máme koniec. Tak, bojí sa nás. Ani nemal šancu zjesť. Krásne. Paráda. Takto sa proste... Potrebujeme sa zoceliť. Tak, zbierať, zbierať, zbierať. Tak, a tu je to teraz. Dobre, dostali sme sa do kúpky. Hop! Čože? Messi! No, no toto je sranda. Snaží sa tomu vlastne uhýnať. Ne, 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 poď, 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 poď. Poď moja, že si tiež moja, hop. Skúsme sa dostať na to, aspoň na tabulku. Máme, ale tak ja pochybujem.
Ja mám také, ako sa hovorí, blbé šťastie, že mi sa to nikdy tak ako nepodarí, aby som sa dostal. Trošku nám to tu pozotuje ten NASA. Ten je dosť taký vychtaný, od neho trošku ďalej. O. Oh. Yeah. Tak. Pozor, sa niečo chystá. Bulgária? Ne. Dobre, stiahni sa. Hop, paráda, tam ten niečo tam zjedol obrovitanské pravdepodobne Germany. Ja! Takto sa to robí. Tak, dáme sa to kúpiť teraz a poďme zbierať ďalej. Pokračujeme. Ho, tam pár zmyselnej šalany. Tak no. Zocelte sa, pozor. No. Jaj. Takže dáme pani, ja vám za dneska ďakujem vlastne a Agar. Bohu, ako na najvyššiu gulu sme sa v podstate nedostali, ale určite dáme si nejakú druhú časť Agar. Takže ja vám ďakujem za to. Dneska asi najvyššie skore 569. Tak, ja vám ďakujem za každý like, ktorý ma pozbudí. Alebo v prípade aj dislike, takže není o čom. Ďakujem za každý odber a vidíme sa v ďalšej časti, takže čauko.